Ahojte, vítam vás pri druhom videu Slovenskej Airsoftovej federácie. Opäť som tu teda ja, Patrik Mucha, takisto som tu aj Samuel Šulek. Čaute. A dnes si predstavíme, čo znamená členstvo v Slovenskej Airsoftovej federácii, ako sa členom môžete stať a aké výhody vám to prinesie. A na konci videa sme si pre vás prichystali malé prekvapenie, takže na konci viac info. Členstvo nám už teda nejakú tú dobu beží a my si teda poďme vysvetliť, čo to členstvo znamená. Členstvom Slovenskej Airsoftovej federácii sa v podstate stávaš jej priamou súčasťou, a to konkrétne valného zhromaždenia Slovenskej Airsoftovej federácie, a zároveň Slovenská Airsoftová federácia má právo teba ako člena zapísať do športového portálu Slovenskej republiky, kde sa stávaš športovcom v športe Airsoft. Zároveň zápisom do Slovenskej Airsoftovej federácie sa nestávaš len členom Slovenskej Airsoftovej federácie ako takej, ale aj podporuješ Airsoft a jeho dianie a formovanie do budúcnosti na Slovensku. Paťo, povedz nám, ako sa niekto môže stať členom Slovenskej Airsoftovej federácie. Členom Slovenskej Airsoftovej federácie sa môžete stať veľmi jednoducho, a to tak, že vyplníte iba registračný formulár na našej stránke airsoftslovakia.com, kde teda predovšetkým nájdete aj všetky potrebné informácie. A čo sa týka samotného registračného formulára, tak je potrebné do ňoho zadať nejaké základné informácie o vás. A sú tam aj také citlivejšie informácie, ako napríklad rodné číslo alebo adresa trvalého bydliska. Je to z toho dôvodu, že tieto údaje od nás vyžaduje priamo Ministerstvo cestovného ruchu a športu na registráciu športovcov. My ako Slovenská Airsoftová federácia tieto informácie nepotrebujeme, ale potrebujeme ich na to, aby sme vás dokázali zaregistrovať do Slovenského športového portálu. Netreba sa vôbec ničoho báť, máme všetko riešené podľa zákona GDPR alebo zákon o ochrane osobných údajov, a takisto na webe, kde je registračný formulár, tak nájdete preklik aj na oznámenie o ochrane osobných údajov, a zároveň na konci formulára je potrebné odškrtnúť, že so spracovaním údajov súhlasíte, a my tieto údaje s nikým nebudeme nikdy zdieľať. Čo sa týka výhod, tak tých je toľko, že si musím zobrať zoznam. A ako prvou výhodou je hlasovacie právo a členstvo vo valnom zhromaždení, čo znamená, že ty ako člen Slovenskej Airsoftovej federácie budeš mať reálny vplyv na smerovanie SAF. Treba si to predstaviť tak, že momentálne horúcou témou, ktorú teraz riešime, tak sú všeobecné pravidlá Airsoftu na Slovenska, a tie nevzniknú bez toho, že by polovica členov Slovenskej Airsoftovej federácie s týmito pravidlami nesúhlasila. Ďalším bodom je teda štatút športovca, čo znamená, že už nebudeš len človek, ktorý pobehuje po lese s replikou, ale tým, že hráš Airsoft, budeš reálne športovec. Ďalej je to účasť na súťažiach a turnajoch. Napríklad teraz horúcou témou sú majstrovstvá Slovenska v Airsofte, ktoré sa budú konať 10.5. na Airsoftovom ihrisku v Bábe, a týchto majstrovstiev sa nemôže zúčastniť nikto iný okrem členov Slovenskej Airsoftovej federácie, pretože to je oficiálna športová udalosť a môžu sa jej zúčastniť len oficiálni športovci. A tých môžeme zapísať iba my do zoznamu športového portálu. Taktiež je to teda prednostný prístup na akcie Slovenskej Airsoftovej federácie. Napríklad, až sa v budúcnosti stane, že Slovenská Airsoftová federácia bude v spolupráci s firmou XY organizovať nejaký verejný tréning taktiky CQB, ktorý bude zadarmo, tak prednostný prístup na tento kurz budú mať členovia Slovenskej Airsoftovej federácie. A iba až zostane voľné miesto pre ostatných airsoftiakov, tak sa tam dostanú aj ľudia mimo členov Slovenskej Airsoftovej federácie. Ďalej, prístup k výhodám a podpore. To znamená, že napríklad zľavy v obchodoch alebo na taktické vybavenie. Už vo veľmi blízkej dobe spustíme prvú zľavu v prvom obchode a máte sa na čo tešiť, určite to bude do 2 týždňov. A v podstate váš ID, čo máte na členských preukazoch, tak bude zľavovým kupónom do tohto obchodu. Určite nás sledujte, aby vám toto neušlo. Jednou z tém, na ktorú sa nás často pýtate, je merch a našivky určené len pre členov. Momentálne sa na tom aktívne pracuje. A prekvapenie z začiatku videa, toto je prvý koncept nášivky iba pre členov. Bude vyrábaná ešte v ďalších 2 farbách, to je Multicam a Oliva. Objednávky na tieto nášivky budú spustené takisto cez náš web, takže link zdieľame potom cez Facebook aj cez Instagram, takže nás sledujte. Takže toľko k výhodám, ale aké sú podmienky? Tak ako sme už spomínali, prvá podmienka a základná podmienka je vyplniť registračný formulár na webe airsoftslovakia.com/registrácia.
V tomto formulári vyplníte tie spomínané vaše osobné údaje, ktoré my potom použijeme, aby sme vás zaregistrovali v športovom portáli. Po vyplnení tohto formuláru vám príde potvrdzujúci e-mail, ktorý ešte nie je potvrdením o členstve, ale len potvrdením o tom, že údaje sa odoslali správne a dorazili k nám do databázy. Následne na konci mesiaca, teda až ste vyplnili formulár 13. apríla, tak na konci apríla, 30. apríla vám dorazí potvrdzujúci e-mail alebo 1. mája, to sa uvidí, ako ten program zvládne, tak vám dorazí potvrdzujúci e-mail, kde dostanete aj prílohu JPG súbor, ktorý bude vaša členská kartička. Na tejto členskej kartičke budete mať svoje ID, ktoré si prosím vás chránte a neukazujte ani nezverejňujte ho nikde na internete, lebo je to váš identifikátor a zároveň to bude váš osobný zľavový kód do rôznych obchodov. Čo sa týka samotných podmienok, tak členstvo je zadarmo, nemusíte nič spĺňať, okrem toho, že pre hlasovacie právo vo valnom zhromaždení je potrebné mať aspoň 16 rokov. Teda až máš aj menej ako 16 rokov, tak sa môže stať športovcom, aj členom Slovenskej airsoftovej federácie, ale nebudeš mať hlasovacie právo vo valnom zhromaždení. Takisto je potrebné, aby si pri hraní airsoftu dodržiaval všetky platné zákony Slovenskej republiky. A ak by si náhodou rozmyslel, že už nechceš byť ďalej členom Slovenskej airsoftovej federácie, tak členstvo môžeš kedykoľvek zrušiť tým, že na e-mail registrácia@airsoftslavakia.com napíšeš správu, že by si chcel zrušiť svoje členstvo v Slovenskej airsoftovej federácii a v najlepšom prípade bude dobré, keď napíšeš dôvod, prečo by si to chcel spraviť. V základe je členstvo nastavené tak, že trvá 5 rokov a po 5 rokoch tvojho členstva ti príde e-mail, ktorý sa ťa bude pýtať, že či chceš byť naďalej členom alebo či chceš svoje členstvo zrušiť. Spomínal si tú členskú kartičku, tak ako to vyzerá? Chvíľu. Členský preukaz vyzerá takto. Vy ho dostanete v maili ako JPG prílohu, teda buď si ho môžete nechať v telefóne, alebo si ho takto vytlačiť a zalaminovať ako ja. Všetky údaje tam sú vyplnené. Úplne hore meno. V strednom stĺpci je vaše ID, ktoré si chránte, ja som ho tu zamazal, nikomu ho nezverejňujte. A úplne na spodu je, dokedy je kartička platná. Čiže nejako takto to vyzerá. Je to v podstate takým kľúčom do dverí, ktoré ešte nepoznáte. My momentálne na pozadí pripravujeme všetky výhody pre členov a táto kartička bude v podstate tým kľúčom, ktorým otvoríte tie dvere k výhodám. Ako prvá vec, ako sme spomínali, tak tam bude zľavový kupón na jeden obchod, ktorý predstavíme už veľmi skoro, takže sa určite na čo tešiť. A postupne všetky tie dvere budeme odkrývať a táto kartička vás v podstate do nich dostane. Dobre, možno si hovoríš, na čo by si mal byť členom SAF. Ale ak chceme, aby sa Airsoft na Slovensku bral vážne, musí za ním stáť komunita. Silná, organizovaná a odhodlaná. Slovenská Airsoftová federácia vznikla práve preto, aby sme mali hlas, aby sme mohli chrániť náš šport a aby sme ho mohli posunúť ďalej. Registrácia ti zaberie len pár minút, tak klikni na odkaz v popise, vyplň formulár a stan sa členom SAF. Žiadne poplatky, žiadne zložité veci. Len jeden krok k tomu, aby si sa mohol podieľať na budúcnosti slovenského Airsoftu. Pridaj sa k nám a buď súčasťou histórie Airsoftu na Slovensku. Pretože čím nás viac bude, tým viac toho spoločne dokážeme. OK, ďakujeme za pozornosť, vidíme sa pri ďalšom videu. Softu zdar! Ahojte. Dámy a páni, dnes som tu pred vami, pretože nie som za vami. Stojím tu, pretože nesedím. Skôr ako začnem tento prejav, rád by som ho skončil.